Áno, bude to len stanovisko. Dámy a páni, ja som rád, že tu zostali aj moji kolegovia zo strany Hlas sociálna demokracia, pretože vládna koalícia mala jednotný názor, pokiaľ išlo o reformu trestného práva a zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Nakoniec pri hlasovaní o tomto zákone 78 poslancov hlasovalo za a jeden poslanec zo zdravotných dôvodov nebol prítomný v Národnej rade. Preto verím, že to, čo teraz poviem, sa stretne s pochopením aj u mojich koaličných partnerov. Začnem právnickou poznámkou a potom urobím politické stanovisko. Tá právnická poznámka spočíva v tom, že budem veľmi zvedavý na vysvetlenie Ústavného súdu, prečo prelomil svoju vlastnú judikatúru a svoju vlastnú rozhodovaciu prax, keď sa rozhodol pozastaviť účinnosť nejakého zákona ešte pred tým, ako ten zákon vôbec existuje. Pretože je rozhodovacia prax Ústavného súdu, ktorá jasne hovorí, že ak sa má pozastaviť účinnosť nejakého zákona, ten zákon už musí mať nejakú kvalitu. A tá kvalita ako minimálne bola definovaná zverejnenie v zbierke zákonov. Veď ten zákon není ešte ani podpísaný. Ešte nebol zverejnený. Čiže ja som zvedavý na vysvetlenie Ústavného súdu, prečo pristúpil k prelomeniu tejto rozhodovacej praxe, ktorá tu bola dlhoročná, a prečo pod takýmto tlakom pracoval, pretože veď on toto rozhodnutie o pozastavení účinnosti mohol urobiť kedykoľvek, o týždeň, o dva týždeň, nič by sa nestalo, keby to urobil po tom, čo by bol zákon publikovaný v zbierke zákonov, ešte možno predtým, ako by nadobudol účinnosť. Druhá vec je tiež veľmi zvláštna, aby sme sa my dozvedali o takomto vážnom rozhodnutí z nejakých médií. A to sú nepriateľské médiá k vláde. Tak potom staviame legitímnu otázku, aký tlak bol vyvíjaný na Ústavný súd. Ako je možné, že takéto rozhodnutie sa objavilo v médiách a neboli informovaní o ňom predovšetkým účastníci konania. Ale to sú otázky, na ktoré verím, že bude pán predseda Ústavného súdu odpovedať, ale určite musí prijať opatrenia na Ústavnom súde. To je taká blamáž. Som v živote nevidel v 30-ročnej histórii Ústavného súdu, aby takéto vážne rozhodnutie sa najprv komunikovalo cez médiá nepriateľské voči vláde. A teraz k podstate veci. Ja to tak sledujem z boku, lebo však mám aj inú prácu, lebo vy všetci si myslíte, že celé Slovensko žije trestným zákonom, čo samozrejme nie je pravda, pretože ľudia majú úplne iné starosti, ale sledujem to napriek povinnostiam, ktoré mám. A ja sa nestačím čudovať víťazstvo, porazili sme vládnu koalíciu. A kto tu koho porazil? Čo bolo podstatou novelizácie? Podstatou novelizácie trestného práva boli dve témy. Na prvom mieste to bolo zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry, pretože sme považovali a považujeme úrad špeciálnej prokuratúry za inštitúciu, ktorá priamo na čele s pánom Lipšicom zodpovedá za hrubé porušovanie ľudských práv v rokoch 2020 až 2023. Pretože úrad špeciálnej prokuratúry mal vykonávať dohľad alebo dozor nad vyšetrovaním, ktoré v tom čase robila Národná kriminálna agentúra. Preto, ak toto bol prvý rady cieľ tej novelizácie, to bol. Viete, všetci jačali a kričali, že ideme zrušiť úrad špeciálnej prokuratúry a že keď to nebude Lipšic, tak snáď nám sa rozpadne právny štát. Ale ja neviem o tom, že by Ústavný súd pozastavil účinnosť zrušenia úradu špeciálnej prokuratúry. Úrad špeciálnej prokuratúry podľa všetkého 20. marca zanikne, tak ako sme plánovali. Agendu plynule preberie generálna prokuratúra. Ja chcem poďakovať generálnej prokuratúre, pretože opakovane potvrdzovala pripravenosť zaoberať sa touto agendou. Tak teraz čo mám povedať, že my sme prehrali, keď sme dosiahli hlavný politický cieľ, že úrad špeciálnej prokuratúry tu už nebude? Takže ja som z pohľadu rozhodnutia Ústavného súdu veľmi spokojný, že úrad špeciálnej prokuratúry, toto semenište zla a nenávisti, toto semenište porušovania ľudských práv prestane 20. marca existovať a že sa naplnilo programové vyhlásenie vlády, lebo my tom programovom vyhlásení vlády sme to jasne napísali. A potom bola druhá téma, je reforma trestného práva. Hovorili sme, že prísne tresty nefungujú, poďme sa na to pozrieť. Ak potrebuje Ústavný súd nejaký čas, aby zvážil, že či
to je alebo nie je v súlade s ústavou Slovenskej republiky. Nech sa páči. Nech sa páči. Pre mňa najpodstatnejšia vec bola dosiahnutá. Úrad špeciálnej prokuratúry, preto ja nemám čo vyčítať ústavnému súdu. Jediné, teda, čo som postavil tie dve otázky, nech vysvetlí zmenu rozhodovacej praxe, alebo mal by vysvetliť. A po druhé, teda, že pod takým tlakom pracoval, keď sa to objavilo v médiách. Inak vítam toto rozhodnutie, veď keď len sám za seba môžem povedať, ja som bol obeťou tejto šikany z úradu špeciálnej prokuratúry. Ja to sám za seba vítam. Správne rozhodnutie ústavného súdu, že nepozastavil účinnosť zrušenia úradu špeciálnej prokuratúry. Ostatné veci nech ústavný súd prerokuje. Treba byť trpezlivý. Pozrite sa, my sme ako skupina poslancov dali návrh, že trest prepadnutia majetku nie je v súlade s ústavou a ústavnému súdu to 2 roky trvalo. 2 roky. Samozrejme, v iných veciach konajú veľmi rýchlo, ale nebudem komentovať tieto politické aspekty rozhodovania. Ja som spokojný, ja som dosiahol, čo som ja potreboval dosiahnuť politicky. Vedeli sme, že úrad špeciálnej prokuratúry musí byť zrušený. Musí byť. A to sa nám, podľa všetkého, teda ako to čítam, to sa nám podarilo. Ostatné veci nech ústavný súd posudzuje, koľko chce. On nepovedal, že je niečo protiústavné. On povedal, že to teraz pozastaví účinnosť a ide sa na to pozerať, čo to vlastne je z hľadiska obsahu. Ešte jeden moment je zaujímavý, že si treba uvedomiť, ako keby ústavný súd tým, že nepozastavil účinnosť zrušenia úradu špeciálnej prokuratúry, validoval skrátené konanie. Veď skrátené konanie mal byť veľký problém. Teda ak by to skrátené konanie bolo skutočný problém, tak potom by ani úrad špeciálnej prokuratúry nemohol byť potvrdený. Čiže my sme dosiahli ďalšie víťazstvo, že sme mali pravdu v tom, keď sme tvrdili, že to sú ľudské práva, porušovanie ľudských práv, čo nás oprávňuje dať návrh na zrušenie úradu špeciálnej prokuratúry. Tak ja sa teraz nechcem postaviť do radu a kričať, že ja som vyhral, však oni sú ako malé deti. Vidíte, vidím toho Mončičiho už, ja som vyhral. Ja som spokojný. Ako predseda vlády konštatujem a predseda strany Smer, Slovenská sociálna demokracia, že sme dosiahli vážny politický cieľ. Zrušili sme úrad špeciálnej prokuratúry. Pekný deň, ideme na Valaliky. Dovidenia. Ďakujeme veľmi pekne. Dovidenia.